si ľaháš. Ide sem. Pomaličky, zrýchluje. Sem, budí ťa. A ty tiež. Ahojte, moje meno je Peter Dedinský a som režisér a choreograf tanečného divadla Kain. Rozdiel medzi štátnou produkciou a privátnou je teda naozaj diametrálne odlišný. Keď to môžem porovnať, tak naozaj ten privátny sektor je oveľa viac zložitejší, či už teda z tej organizačnej stránky, alebo teda podľa môjho názoru hlavne z finančnej stránky, pretože teraz som to pocítil na vlastnej koži, že ak niekto tvorí na vlastnú päsť, tak vlastne začína od píky ako keby sám. Hej, že nemá okolo seba toľko ľudí, ako by potreboval. Sa vrátim. Ľudia, tento slow motion je sem a až keď idete sem a postupne otvárame. Teraz teďka si mala dobre, myslím, že Maťka, ty si išla skôr. Hej, že jak ste sem, tak otvárate postupne, že? Nie, ale my robíme iný pohyb sem. A potom sťahujeme. No. Čiže Peti, hej, jak si sem, tak potom až sem. Najprv idú akože do táto na áno, hej, o ručky mi išlo, hej, lebo že Peťulka išla postupne a Minko s Maťkou teda išli ste, že sem hneď, že? Ja som mal teda na starosti okrem teda tej umeleckej tvorby aj samotnú organizáciu, či už tvorenia biltenu, hej, človek si musel nájsť nejakého človeka, ktorý mu urobí texty, urobí mu grafiku. Čo sa týka tej vizuálnej stránky, čiže videa a teda projekcií, tak tiež človek musel osloviť nejakých ľudí a nejak, aby to kláplo, hej. Všetko to samozrejme stojí veľké peniaze a musel som naozaj veľmi rozmýšľať, že čo uprednostním a čo je potrebné. Keď sa na to pozerám ako cez osobu Petra Dedinského, ten projekt bol sám o sebe veľmi drahý, ale z globálneho hľadiska bol lacný. Hej, keď sa na to pozeráme, naozaj keď máme v kope minimálne, keď nerátam umelcov, tak okolo 15 ľudí je do toho naozaj nejakým spôsobom vložených a robia si každý svoju prácu. Ja veľmi rád pracujem tak, že neobmedzujem ľudí vo svojej práci. Ak dostanú zaplatené, hej, príklad tvorba biltenu, tak naozaj sa snažím neovplyvňovať samotný proces. Tak ako keď sa tvorila napríklad projekcia na video v rámci predstavenia, tak tiež som sa snažil neovplyvňovať, alebo teda v najväčšej možnej miere neovplyvňovať, pretože každý má to svoje miesto a každý robí to, čo vie najlepšie. Moje meno je Kain. Ahojte, moje meno je Matúš Pomykal a v tejto inscenácii hrám postavu Kaina. 4, 5, 6, 7. Nie, ešte krok. Že je to sem, krok, sem. Ja som pôvodne vlastne nevedel, že Peťo má taký zámer, že ja by som mal tancovať postavu Kaina, čiže to bol najprv taký ako keby šok v zmysle, že vedel som, že to bude
náročné, hlavne po fyzickej a kondičnej stránke, ale že vedel som, že chcem robiť s Peťom, takže v podstate som musel nájsť niekde nejakú inklúziu toho, že ako sa dostať fyzicky do takého šejpu, že to dám a zároveň, že vlastne budem Peťovi vyhovovať pre tú postavu. Tak ja som skúšal cez 2 mesiace skoro, čiže jednak som mal aj dosť veľa času, aj takého priestoru nielen kreovať to celé nejakým spôsobom tanečne alebo pohybovo, ale vlastne sa aj nejako do toho vložiť osobne ja. A ako to vnímam, po tých predstaveniach alebo po premiére, pohode. Ešte stále by som ako keby potreboval asi pridať do nejakého denného workoutu nejaký kardio, beh alebo ja neviem čo, lebo proste mám momenty, kedy kolabujem na tom javisku úplne. Ale zase na druhú stranu, akože tým, že tá rola ponúka taký strašne veľký priestor na nejaké herecké vyžitie alebo to spracovanie herecké, tak tam, kde veľakrát ako keby už nestíham moje telo alebo nevládzem, tak dá sa potlačiť ako keby tá nejaká emočná alebo herecká stránka a tá vie zachrániť toho človeka, alebo teda mňa, aspoň si myslím, neviem. Ja tým, že som človek, ktorý nemá v profile ako keby takú tú naturálnu iskru, teraz to nemyslím v negatívnom slova zmysle, ale nejakej takej agresie alebo nejakej také akože ostrejšej energie, že som skôr taký letargický typ, alebo nie že letargický, ako keby ja som pacifista, čiže pre mňa je nepredstaviteľné, aby som nejakým spôsobom išiel ublížiť cieľene niekomu. A tu vlastne sa odo mňa nechce, aby som akože niekomu išiel ublížiť, áno, Kain nakoniec toho Abela nejakým spôsobom zabije, ale je to o tom, že vlastne v tej jeho hlave sa rodí ten zlý skutok, tá vražda, ten zločin vlastne a nakoniec to zhmotní, toto je pre mňa bolo ťažké, že nejakým spôsobom nájsť niekde tú medzipolohu. Že niekde som ja, niekde je Kain a tak niekde v strede by sme sa mali asi stretnúť, aby to bolo uveriteľné pre diváka. Super. Dobre. Ja som Henrich Gibala a v predstavení stvárňujem postavu Abela. Keď ma Peťo oslovil, tak ja som neváhal. Bolo to také must pre mňa, pretože Peťa poznám, viem, ako pracuje, poznám jeho diela a bol som poctený, že si budem môcť aj ja zatancovať niečo od neho a fakt som sa na to tešil. Postava Abela je mi veľmi blízka, musím povedať, pretože je veľmi stiahnutá do seba, introvertná, s čím trošku bojujem aj ja. Čiže v tomto sme si sadli určite. No ale trošku komplikovanejšie bolo rozohrať takú tú bratskú vojnu, nazvime to, kde vlastne toho brata stále ľúbim, ale nechápem, prečo koná tak, ako koná. Ale nechcem mu zle, ale na druhej strane cítim aj, že tá moja integrita by mala byť zachovaná, že nemôže so mnou zametať. Tak to bolo náročnejšie vybudovať. Keď sme budovali tú moju postavu a on mi to pretancoval, ukazoval, tak som že wow. A potom som sa začal ja tie jeho deďoviny, to volám, učiť a som vyzeral otrasne. Takže ja som bol najprv trošku zúfalý z toho. A na moju výšku ja som si myslel, že tam mám tak 2-krát viac krokov, ako by bolo potrebné. Ale potom postupne, keď som sa dostával do toho jeho pohybového slovníka, tak sa mi to robilo stále lepšie a lepšie a už teraz je veľa momentov v tej choreografii, kde sa cítim naozaj pohodlne. Všeobecne tým, že pochádzam teraz z prostredia tanečného športu a spoločenských tancov, tak tú partnerinu som sa už dávnejšie musel celú preúčať, lebo tá naša partnerina v spoločenských tancoch to je úplne o niečom inom. Tam proste dáš len nejaký impuls a ide sa. Ale tuto je to vyslovene oveľa detailnejšie, oveľa silovejšie. Ale myslím si, že cez toto už som sa nejak preniesol a s Maťkou sa mi aj napriek tomu, že ten rozdiel vo výškach je enormný, tak sa mi robí výborne.
že Maťa naozaj vie pomôcť, je ľahunká a fakt je to komfortné. A potom s Matúšom to bol úplne iný rozmer, lebo keď robia dvaja chlapi, tak zrazu je tam nakumulovaná v tom duete obrovská sila, ktorá sa dá využiť. Predsa len chlap s chlapom, keď sa proste zaprú, vyskočia, odrazia, tak to je niečo neporovnateľné zase s klasickými duetami muž a žena. Takže to bolo určite príjemné spestrenie pre mňa a s Matúšom sa mi robí fakt perfektne tým, že sme rovnako výškovo. Tak to je už úplne na pohodu, by som povedal. Poďme všetci. Ináč, tak kebyže tam... Veľmi dlho sme tu a až druhá polovica predstavenia je tam milión tých predstav. Dobre. Hej. A máš nejaký zároveň pomočí? Nemám, to si môžeme pýtať postupne. Ja netoč. Ja som veľmi vďačný, že ma podporil Fond na podporu umenia. Dali nám z toho môjho hľadiska osobného slušnú dotáciu, ale z toho globálneho to nebolo postačujúce, pretože som do toho musel vložiť veľké množstvo financií teda z mojich vlastných zdrojov. Čiže ja som veľmi rád, že nás podporil Fond na podporu umenia, bez ktorých by sme to vôbec nemohli zrealizovať. A nemôžem opomenúť na Slovenské divadlo tanca a RDS Art Group, pretože oni boli veľkou podporou tejto produkcie, z čoho sa veľmi teším, že sa nám to tak podarilo. Hlavne zrealizovať ten proces, ktorý bol predtým, než sme vyšli na javisko. Celkový proces, ktorý sa dial predtým, než sme vystúpili na javisko, bol obohacujúci a hlavne získali sme strašne veľa skúseností. Keďže som išiel prvýkrát v živote robiť nejakú takúto vec na vlastnú päsť, tak sme sa naozaj veľakrát sa vedeli, do čoho ideme. Veľakrát sme to robili naozaj za jazdy, ale viem, že keď budeme robiť druhú nejakú produkciu, tak už máme tie skúsenosti a vieme, čomu sa máme vyhnúť, čo máme lepšie naplánovať, čo lepšie zafinancovať, kam sa naozaj viac sústrediť. Hej, možno, že viac aj z tej organizačnej stránky si to dať dokopy, aby to naozaj celé sedelo a zapadalo, pretože ten proces samotný pred premiérou je podľa mňa ten najkrajší proces, čo mám ja najradšej. Ja to stále hovorím, že sa bavíme tým umením a premiérou to pre mňa končí, pretože už viem, že s tými ľuďmi sa neuvidím, už vlastne taká tá rutina každodenná, ktorá sa diala 3 mesiace, už nebude. Hej, čiže budeme si musieť chvíľku zase počkať, kým nevymyslíme niečo nové, aby sme si mohli zopakovať ten krásny proces, ktorý vlastne tam bol, ten tvorivý, pretože zase sme mali rovnaký cieľ a myslím si, že sme všetci do toho dali tak keby ten svoj podiel tvorivého ducha. A z toho sa veľmi teším, že naozaj aj ten posledný článok v celom tom mechanizme proste dával do toho svoju dušu a nápady a naozaj snažili sme sa, aby ten konečný produkt bol čo najlepší. Áno. A ty sa zoberieš preč. Predtým, než on odtiahne. Dobre, poďte na zem. Ako? Hej, poďme to urobiť aj s tou predstavou. To bolo najmenej. Čo ti je málo? To ti je veľa teda? Jo. Katka, čo robíš s tou pyšnou? Ahojte, jsem Radka Petrová a stvárňuju postavu matky.
Vieš čo, viem si to predstaviť, ale asi preto, aký mám vztah ja so svojou mamou, že viem, že proste stále tu pre seba sme a tak som si na to snažila podívať z toho jejího pohľadu, ako vidím, ako ona pristupuje ke mne celý môj život. Takže skôr som čerpala vlastne z tejto emócie, ale samozrejme, že už si to viem aj predstaviť, že jednoduchšie sa mi to stvárni teraz ako pred 6 rokmi. No, tancovalo sa mi to veľmi dobře a veľmi som si užívala, že tam mám toľko duetov, pretože po dlouhé době mám v podstate toľko duetov s různými vlastne postavami. To sa mi na tom páčilo, že mám tam s jedním synom, s druhým synom, s otcom, že každý ten duet bol vlastne iný, aj emočne a aj pohybovo a vlastne ty duety sú pre mňa asi najkrásnejšie akože časti toho predstavenia a z toho sa veľmi teším. A veľmi ma na tom bavilo to, že som si tam mohla pridať aj taký kúsok seba, že som mala v podstate takú voľnou ruku v niektorých momentoch a dopomohlo mi to vlastne k stvárnení tejto postavy. Musíte ísť sem už skôr dole, hej? Alebo ísť sem, dole vám nevíde. Musí vám to výjsť, preto vám, ako keby máte pocit, že nejdete za sebou, že ty ju musíš hovať už tu dole, pretočíš a bereš. Ahojte, volám sa Martina Hartl a stvárňujem postavu Diabla. Vedela som si to predstaviť, lebo predtým som už mala takú výraznú postavu vlastne Carmen, ešte predtým Juliu, ale to každé proste bolo z iného súdka. Julia bola taká romantická, Carmen bola taká vášnivá žena a tento diabol, myslím, že je to veľmi vďačná postava aj po tej hereckej stránke a myslím si, že mne veľmi sadla táto postava, čo sa týka aj choreografie a aj vlastne toho príbehu a všetkého. Mne ten pohybový slovník veľmi sadol, ako je postavané, vystávané celé to solo, aj ten duet. A áno, je to náročné, lebo trvá to 6 minút a neoddychnem si tam vlastne skoro vôbec. Tak to je iba o tej kondícii a o tom, že si to proste treba stále sa akože pušovať vpred a viac a myslím, že už na tej premiére to bolo vo fáze, že už som nešla skolabovať, ale že vlastne som to nejak s odsťou udýchala. Ale je to veľmi náročné a som rada, že Peťo vsadil na takýto pohyb pri mne a veľmi sa mi to dobre tancuje. Prosím ťa, lebo to vidíš prvý a posledný krát v živote. Som Petra Cipar a som členkou Slovenského divadla tanca. Je to ťažké niekedy. Ono sa to strieda podľa mňa tak akože po tých obdobiach takto, keď sa blíži premiéra, tak tých skúšok je samozrejme viacej. A samozrejme aj toho času s rodinou je potom čím ďalej tým menej a keď sa sklbia aj vlastne v rámci 2 mesiacov 2
premiéry, tak niekedy mi je doma do plaču a niekedy proste už idem z posledných síl, ale vždy sa snažím to nevzdať a ísť ďalej a proste makať aj na sebe, aj na tom danom projekte a zároveň aj sa deťom venovať. Tak je to novinka, lebo my sme doteraz vlastne skúšali iba inscenácie, ktoré Janko Ďurovčík choreografoval a režiroval. Takže dosť sme boli zvyknutí na jeho systém práce, na jeho pohybový slovník. Ale ja som vďačná za každú skúsenosť a samozrejme Peťo je dosť podľa mňa taký akože pozitívnou energiou naladený človek, takže sa s ním skúša veľmi dobre. Mňa to tiež dosť posunulo aj v rámci toho, že ten pohybový slovník je iný a vychádza viacej z klasického tanca, takže bola to taká výzva, aby to vyzeralo fajn, aby to vyzeralo dobre, aby to vyzeralo na javisku dobre, aby tí diváci možno nebadali to, že nemám tú techniku tak možno dokonalú ako tanečníci v Národnom divadle, ale aby to bolo s odsťou odprezentované. Ahojte, volám sa Martina Slamková a som tanečníčka na voľnej nohe. Je to super, hlavne za to, že môžem spoznávať strašne veľa nových ľudí, že nie som stále s jednou partiou tanečníkov, ale som raz tuto so Slovenským divadlom tanca, potom som s tanečníkmi z Novej scény, potom svoje deti, ktoré učím, tak s nimi je veľká zábava a tam spoznávam rôznych iných ľudí cez tie deti. A tak toto vlastne funguje v tom každom projekte, že najviac ma na tom baví to, že spoznávam veľa ľudí a že nie som stále s tými istými. A to je pre mňa také oslobodzujúce, lebo od každého si beriem nejakú inšpiráciu a niečo do života, takže to je pre mňa najviac a tie peniaze, tak ako každá práca, to je veľmi dobrý bonus za to, že si zarábam tým, čo ma veľmi baví. Tak bolo to náročnejšie tým, že to bolo niečo nové, ale baví ma to veľmi a ja osobne mám strašne rada, keď mi niečo nejde, že to je úplne super pocit, keď vlastne môžete prísť na tú sálu, zistíte, že vám niečo strašne nejde a máte ten čas sa znovu naučiť niečo nové. Že ja mám ten pocit veľmi rada, keď sa znovu môžem niečo naučiť a znova zažiť to, že som niečo nevedela a ten pocit na konci toho procesu, že yes, mám to. Takže super. A samotné predstavenie, myslím si, že to kláplo. Samozrejme je to živé umenie, čiže človek sa nevyhne tým chybičkám. Hlavne ak je to dielo, ktoré má 60 minút, tak vždy sa tam nájdú nejaké chyby, pretože nie sme roboti. Stačí, že?